Onedlho už uvidíme na obrazovkách Jojky seriál Uhorčík a viem, že ty si takým styčným bodom pre celý tento seriál, tak ako to celé vzniklo, nám porozprávaj. No tak ja som si postavu Uhorčíka zahral v divadle a ten monolog mal veľký úspech, tak som si to chcel natočiť akože aj s kamarátmi. A tento projekt je možno zaujímavý tým, že naozaj tuto sú všetko, sme kamaráti a priatelia a vzniklo to naozaj, že sa bavíme hlavne my aj na tom placi a robíme si v podstate srandu aj z taký modernej Európskej únie, alebo my to voláme, že Uhorská únia, že čo by chudák Jánošik dal dohromady akú partiu, keby musel dodržiavať všetky pravidlá Uhorskej únie, takže tam si bereme na paška absolútne všetkých, bez výnimky, ale samozrejme, že chceme milo, zábavne, aby sa národ nejako nerozdvojoval, práve naopak, aby sme sa videli aj zasmiať trošičku a aby si oddychli pri televíznych obrazovkách. A scenáre si písal ty, alebo niekto iný, alebo spoločne s niekým? Scenáre som písal ja, ale samozrejme v konzultácii s mojim parťákom Miškom Žicikom, ktorý je režisér tohto a zároveň aj strihač, takže robí to perfektne, takže som rád, že som natrafil na takéhoto parádneho kamaráta. Samozrejme, že to je tímová práca, takže máme výborných maskérov, kostýmerov, veľa ľudí, ktorí sa na tomto podieľajú, za čo veľmi pekne ďakujeme, lebo tie podmienky neboli jednoduché, čo sa týka toho natáčania. Jednak sme aj veľa hodín na placi robili, lebo sme mali aj nočky, počasie nám nevyšlo, plný plac ľudí, 50 ľudí, začalo pršať, takže sme nemohli natočiť nič. Takže má to svoje úskalia, ale je to krásna robota, v dobrom kolektíve, dobrí ľudia, takže sa aj bavíme, sú tam pesničky, sú tam aj recepty, sú tam také ako keby muzikálové čísla, snažili sme sa to trošku urobiť inak, aby si aj, dajme tomu starší divák, aby si uľahodil, že je tam vidieť aj trošku z toho folklóru. I keď aj to sme niekedy posunuli trošku do súčasnosti, ale vo svojej podstate si myslím, že by to mal byť krásny oddychový komediálny seriál. Uhorčík. Nový komediálny seriál už čoskoro na Jojke.